Igor Moško je charizmatický folkový spevák a hudobník zo stredoslovenského mesta Nová Baňa. Ako nová tvár v TV Šláger ihneď zaujal a minulý rok v Zlatom šlágri sa dostal s piesňou Dajte mi do úst vaše amen až do finále v Bratislave. Počas minulého leta bol s týmom TV Šláger zabávať i dovolenkárov v Čiernej Hore a v spolupráci s Frankym Žirnovom nahral pre TV Šláger svoj prvý album Láska je mama. Ide o jeho autorský album, ale 8 textov mu napísal aj Juraj Michalič. V Zlatom šlágri 2018 súťaží s jednou piesňou Život je krásna loď a Igor Moško si ju sám otextoval aj zložil. Vážení priatelia, život je naozaj krásna loď. A hlavne, keď v nej plávame s ľuďmi, ktorých milujeme. A náš dnešný host, Igor Moško, prednedávnom nastúpil na manželskú loď života so svojou láskou Vierkou. Milí priatelia, ja im za nás všetkých želám, aby ich manželská loď lásky plávala len po tichých vlnách šťastia. Buďte šťastní, ľúbkajte sa, a užívajte si nádherné chvíle života. Vážení priatelia, a vy v tejto chvíli privítajte Igora Mošku.